že dobre sa hoďaš, tak v tom poslednom bode, čiže tu, sa začneš púšťať. Wow! A do ktorej strany sa mám? Jak ti je dobre, to ti pôjde samo. Krása. Super. Navrhujem dať ešte jednu. Aha. A keď sa ti podarí, tak aj na druhej strane. OK. Čuk, čuk. Čuk, čuk. Čuk, čuk. Čuk, čuk. Dobre, ale pamätáš si, ako ti veľmi verím, či ti povieš teraz, ja proste bez rozmýšľania pôjdeš. Áno, ja ti poviem. Tu sa ukázalo ako najlepší spôsob. Dobre. Chcem sa poradne rozhľadať, tak aby som mal tu a skôrka, hej? A môžeš. Teraz? A teraz. Keby si pustila mala byť, hej? A teraz. Dobre. To je o hlave. Áno, dala. Super! Super! Paráda, môžeme ísť na ďalší trík, sa teším. Ale to vďaka tomu, že si verím a proste je prvý sú za tým a povieš mi ťuk, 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 ťuk. Super, teším sa. Na mieste. Tu je čelo. Toto sa ide. A skúsi bažiť, do ktorej strany sa si ľahšie vloží. Tak, aby sa otočila na či to tej. Alebo čo ti povedal? Asi do tej. Nie, ja hovorím do vašej strany, tak si ho ukážem do mojej. Prvý je, že ideš, a to je náročnejšie. Máš ruky takto, blízko, ideš dopredu, ideš dozadu a ruky sú celý čas hore a ty sa len takto pri hraze vidíš, otočíš. To je prvý, to je trošku náročnejší, ale ja som sa tiež učila najprv ľahší. To je toľko pádov cipana. Ideš dopredu. Dopredu. To cítiš na fyziky. Čím bližšie ruky, tým ľahšie, dobre? Ideš dozadu a tu už niekde, tu už začneš točiť prvú. Točíš, točíš, točíš. A skôr, než sa chytí, pustí do chybu. OK. Čiže teda. A rozmýšľaš, nad tým, že... Ale... No, keď to bol asol. Peťka, máš tu naša? Ja mám rada zelenú. To je moja obľúbená. Zelená. No, už je vidno. Tak poď na to. Dobre. A to, že ty sa hoďaš. A ty keď sa hoďaš na hrazde, tak si úplne taký, vieš, čik-ťak hodinky. Tu si rovná, tu si rovná. Takže ty keď už zavieš toto, nemôžeš mať nohy tu. Takto sa skúšaj točiť. Jo? Takto sa tu pekne točíš. Aby si zvykla na ten pocit, že aj na hrazde to tak je. Pozeráš sa celý čas na hrazdu a otočíš. Jo? Dosť to budeš cítiť, že o tom to je tiež. Ten spodný chrbát. No a čím rýchlejšie sa otočíš, tým menej ťa to bude bolieť a tým viac využiješ ten moment. Skúsiš ísť rovnakým som jak ja. Hej? Nice! A ideme. Poď, technika. Dobre. Aj budeš na hrazde robiť diagonál a ho neuchytíš. Neboj sa toho, lebo to vždy dopadneš na nožky. To nie je trik, kde sedí tou hlavou. Že dotkneš, ale pustíš, tak rozstane len toto, hej, že dotkneš a doskočíš. Nic sa nestane. Tak, a vzadu panu. Poď, áno! Presne tak nahrá, že to bude. Sa veľmi rýchlo učíš, musíme to využiť. To je o úplne fantastickom učiteľovi, ktorý dokáže veci vysvetliť, že ten človek je chápať. Aj o Žakovi to je dosť. Dosť je to, lebo dôvera musí byť, vieš, odvaha a rýchlo pochopenie. A ty máš všetky tri. Prechytím, otočím. Hej? Ak by som nestihala to otočiť, úplne v poriadku, zahojdaš sa, prechytíš, nestíhaš, hop, áno, áno, dobre, to je úplne normálne, to sa bežne stáva. Všetko bolo dobré, len si zadal ruku. Keď si okolo malička, a dochytíš. Ale úplne to je prirodzené, že si stále toto. Takže ťa to samo otočí. Hej. Teba to už aj otočilo, bo si sa chytila.
U nás sa cítila inak. Tak, presne. Tak. Teraz potrebuješ húpať sa. Ruka bola super a jedna aj druhá išla správne. Veľký swing a rýchlosť. Teraz iba väčší swing a rýchlosť. Yes, oh my god. Yes. Toto je zrovna príjemný pohľad. Ale hej. Ťuk, druhá. Krásna. No a doma budeš asi môcť pozerať video a budeš to analyzovať, hej? Necháme Dragona dragonom, ideme teraz na stojky. A potom pôjdeme, lebo chceš stojky, nie? A potom pôjdeme na statické prvky. Stojky, áno. Dobre. Prosím. Yes! Nevadí mi to, ale nechcem nám to zašpiniť. To nič, toto je tu bežné. My si to potierame. Ja tu mám aj handričku asi. Toto šťastie. Jaká si zlata.